Takže čaute ľudia, v dnešnom videjku budem používať Sukuna do kráľa Curses v každej Jujutsu Kaisen hre na Robloxe. Tak a ešte budem aj sám hodnotiť, ako podľa mňa urobili tú postavu. Takže ideme rovno do prvej hry Jujutsu Shenanigans. Dobre, takže sme tu. Sme v Jujutsu Shenanigans, jedna z mojich najľúbenejších hier, určite. Wow. Mám to tu nejako hlučno, čakajte. No, tichšie. No, a teda ideme vyskúšať Sukuna v tejto hre, aj keď ja presne neviem, ako vyzerá. Ale bude to dobré. Takže ideme na to. Klikneme si vesel. No, vesel naozaj není Sukuna. Je to Yuji Itadori. Takže my nechceme Yujiho, chceme Sukunu. Hej, dajte nám Sukunu. No a k tomu, aby som mal Sukunu, hop, ja som si promenil, ja mám Awakening outfit. A proste si to nevšímajte, že už som si to promenil naspäť, ako teraz ale budem hackeri, ale nevadí. Ukážem všetky útoky, takže ukážem aj secret útoky. Dám si no cooldowns a ideme na to. Prvý útok je Dismantle. Dobre. A teraz a ešte finisher. OK. Poďme na druhý útok. Takže druhý útok je Open. Áno. A teraz finisher. Fuga. Nechcel by som byť on. Ideme na tretí útok, ktorý sa volá Rush. Naozaj na tento tretí útok budeme musieť ísť trochu ďalej. Takže ideme na to Rush. Dávam to z inej strany. Finisher, čo myslím, že naozaj nemá. Ani nemá. Dobre, takže pôjdeme na štvrtý ultimátny útok. Dobre, takže ideme na posledný útok. Malevolent Shrine. Dobre, takže teraz poďme na secret útoky. Prvý secret útok je variácia Dismantle. Air Dismantle. A finisher. Tam je tu druhý secret útok, druhý a posledný. Je to World... Nie, vlastne není posledný. Je to druhý. Je to World Slash. A finisher. Pramenil sa na kudža. Dobre, a posledný secret útok je Air World Slash. Áno, je to vzduchový World Slash. Takže iba pozrite. Dobre, a teda posledný. Nepovedal by som, že je to útok, je to špeciálny útok. Je to špeciálka.
Je to grab. A posledný finisher. Dobre, takže podľa mňa táto postava je to dobrá postava, je to dobrý koncept, sú tu secret útoky, je tu road slash, nemám čo vytknúť úplne, takže je to, dal by som tomu teda až na to, že niektoré animácie nie sú asi najlepšie. To si robím srandu, samozrejme. Toto je goofy hra, ale je to výborné, ale mohli by byť možno trochu lepšie. Takže dávam tomuto 8 hviezdičiek z 10. Dobre teda, poďme na ďalšiu hru. Dobre, takže ľudia, sme v Cursed Arena a panečku, tu sa zmenila mapa odtedy, čo som tu bol. Toto je obrovské. V ďalšom videu musím urobiť, že pozriem okolo celú túto mapu. Bude zaujímavé. No, ale hlavne prečo tu sme? Je pre Sukuna. A ako zase Jujutsu Shenanigans, tuto musím mať ultimátku, aby som sa naozaj promenil na Sukuna. No. Takže, a keďže tu si nemôžem iba dať tú ultimátku, preskočím dovtedy, keď ju budem mať. Takže, pau. Dobre, takže mám svoju ultimátku, takže ideme sa na to pozrieť. A jedna vec, čo som si práve všimol, je, že táto ultimátka naozaj dá preč. Ak máte nejaké tričko, tak to roztrhne a iba... No, keďže mne to ukazuje toto, lebo to bolo s tými gaťami. Dobre, nebudem zdržovať. Ideme na to. Prvý útok, dismantle. Nemôžem zdržovať, lebo mi videl. Flame arrow. Cleave. Môžem počkať na dismantle. Rýchlo. Dismantle. A hlavne Ej. Dobre, takže to bola Sukuna z Cursed Arena. Ideme na ďalšiu hru. Takže ľudia, sme v ďalšej hre a táto ďalšia hra je Sorcerer Battlegrounds. A naozaj v Sorcerer Battlegrounds ja tu mám Early Access, takže dokážem používať Lightning God, ale to je na ďalšie video. Na čo tu naozaj sme je King of Curses, Sukuna. Takže idem preskočím, kým budem mať ultimátku. Tak, a máme ultimátku. Takže, na čo čakám? Ideme na to. Prvý útok. Cleave. Netrefil som, nevadí. Tretí útok. Fire arrow.
Cleave. A posledný útok. Dobre, takže toto bolo absolútne dobré. To bolo výborné. Takže tomuto určite je to dobré. Máme Cleave, Dismantle, Fire Arrow, klasika, Domain Expansion. Škoda, že nie je špeciálne, ale animácia brutálne, efekty brutálne, len nemá to tam to, čo malo Jujutsu Shenanigans, že proste to proste, že nebola to až taká zábava ako v Jujutsu Shenanigans. Takže dávam tomuto 9 z 10. Ideme na ďalšiu hru. Pum! Dobre, ľudia, toto je posledná hra. Volá sa Curse Battlegrounds. A tiež aj v tejto hre je Sukuna. No, ale ako v každej inej hre, samozrejme je ultimátka. Keďže som nemal private server, nevadí, urobím to na public serveri. Proste strihnem už dovtedy, keď budem mať ultimátku. Pau! Dobre, takže získal som ultimátku. Ideme na to. Tento raz naozaj môžem niečo robiť týmto typkom, lebo som v public serveri. Poďme na to. Prvý útok. Dismantle. Druhý útok. Flaming Arrow. Tretí útok. Rata Sukuna. Posledný útok. Spatial Cleave. Poďme na ďalší útok. Áno. Wow. Tri, dva, jedna. Dobre, takže aj keď som prehral, chcípol, nevadí, ale hlavne moje hodnotenie. Na to postava, neviem, nebolo to moc dobré. Flame Arrow moc nemalo veľa impact, iba nič, iba tak proste. No, taký dosť basic. 6 z 10. Takže poďme na, myslím, že ešte jednu hru. Takže ľudia, teraz je to naozaj posledná hra. Posledná JJK hra bola sa Jujutsu Beatdown. A práve teraz tu pridali Super Senior Gojo. A ešte tu pridali aj The Vessel. Lebo v tejto hre, nejako v ostatných, je Sukuna konečne aj ako normálna postava, nie iba ako ultimátka. Takže v ďalšom videu určite musím pozrieť Yujiho Super Senior Gojo, ale to si nechajme na potom. Teraz poďme na útoky. 3, 2, 1. Dobre, takže prvý útok. Dismantle. Dobre, dosť. Ďalší útok. Slice.
Tretí útok. Real Jujutsu. Štvrtý útok. Web Cleave. Он не имел высшего образования. Жаждал, чтобы я A naozaj v получил tejto его. hre takové, čo sa volá Cursed Energy. Ako v anime. A niektoré útoky majú Cursed Energy variant. Takisto má Slice. Takže poďme na to. O! Black Flash! To som ani nechcel. Ale práve som dostal Black Flash, čo je dosť vzácne získať. Takže ešte raz. Vyzerá dobre. No, ale jednu vec, čo som si tu všimol, je tento modrý bar. Takže ja si to asi pozriem. Nič to není napísané o tom. No nevadí. Ideme na to. Ultimate time. Dobre. Takže. Už som získal ultimátku. No niečo, že som zistil, táto modré, keď je plné, tak vyzerá ako Black Flash. A myslím, že to aj naozaj je. Boom! Black Flash! Black Flash! Takže je to garantované, že získaš Black Flash. No dobre, prestaneme už konečne rozprávať a ideme na naozaj Sukuna. Takže, wow, vyzerá to dobre. Dobre, ale hlavne je tu aj Black Flash variant, ktorý som chcel, lenže nemám. Ideme na to. Dismantle Net. Wow. Kamutoke. Wow, a teraz mám Kamutoke. Tak už nič. Furnace. Mám Black Flash. No teda nemám, ale môžem mať. Nevadí. Malevolent Shrine. Ja som omylom dal preč tu. Nevadí. Black Flash. Nie, som Flash. Dobre, nevadí. Takže táto sa páne už. Teda, myslím sa, táto hra robila Sukunu výborne. Tá animácia, kde naozaj zoberie nejakého z vašich friendov. A nemám slov, je to naozaj výborné. Takže dávam tomuto 10 z 10. Úplne najlepší Sukuna. Takže ďakujem, že ste pozerali. Dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. Nezabudnite dať odber, like, zvonček, hocičo. Samozrejme, ak nechcete, nevadí. Mne to nevadí. Ale dosť mi to pomohlo. Takže ďakujem. A hlavne, keď dosiahnem 100 odberateľov, tak asi aj urobím face reveal. No ale hlavne za chvíľu začnem robiť videá o Sparking Zero. Je to Dragon Ball hra. No, to sa mi páči, už som ju chvíľu hral. Takže aj na to sa teším. Aj to začnem vydávať. Takže zatiaľ môžete dávať do komentov napríklad, čo by ste chceli vidieť, aby som robil v Sparking Zero. Napríklad, či nemáte nejaký problém s niečím, napríklad v story móde. Tak ja vám ukážem. No, takže ďakujem a